Takže servus v ďalšom videu, takže v tomto videu ti chcem vlastne povedať, že prečo sa vlastne investovanie bere ako maratón. Hlavne na začiatku to pôsobí ako maratón, pretože každý jeden krok ťa bolí, je to zdĺhavé, je to únavné a je to proste dlhé a nevidíš nakoniec. Je to proste dlhé a nevidíš ten výsledok, až ten je proste až na konci. A hlavne na začiatku je najťažšie vydržať, pretože keď tam máš príklad 100 € mesačne vkladáš, za celý rok tam navkladáš 1200 €, aj keď zarobíš 10%, tak zarobíš 120 €, ale vlastne nezarobíš 120, pretože na začiatku mesiaca si prvého mesiaca tam mal len 100 €, potom 200, 300, takže tých 10% ročne ti nejde z tej sumy 1200, ale od začiatku, jak si vkladal. Takže najťažšie je, preto to aj točím toto video, aby ste, tí, čo ste ešte nezačali, aby ste začali investovať a tí, čo už investujete, aby ste pri tom vydržali, pretože je to fakt maratón, hlavne na začiatku, pretože na začiatku je to vlastne, predstav si seba, ako ty si na kopci takto hore a tlačíš kameň veľký pred sebou, balvan a si na to sám. Jednoducho nikto ti nepomôže, lebo ty sa môžeš cítiť tak, že koľko zotrhám si od huby, nechodím na drahé dovolenky, alebo robím nadčasy, odkladám, investujem a stále sa to hýbe pomaly. To není tým, že by si robil niečo zle, není to tým, že by si mal slabú disciplínu, není to tým, že by si mal zlé portfólio, není to tým, že by si, teda môžeš mať, ale väčšinou nie. Není to tým, že by si mal nejakú inteligenciu zlú, alebo že by si robil niečo zle. Väčšinou to je tým, že to proste dlho trvá, lebo to je matematika. Proste zarábaš z toho, čo máš zainvestované. Čiže keď má zainvestované niekto 50 000 € alebo 100 000 €, tak je to úplne niečo iné, ako keď má zainvestovaných 1000. Lebo mám tu napríklad 1000 €, áno, som si nachystal. To stovky a 50-ky. Máš 1000 €, zainvestujem ich na rok, na 10% príklad a dostanem proste stovku jednu. Keď máš 10 000 € a dáš to na 10%, tak dostaneš toto celé, 1000 €. Keď máš 100 000 €, tak dostaneš 10 takýchto. Dostaneš 10 000 € úrok. Čiže preto je to na začiatku najťažšie, pretože máš malú sumu, z ktorej dostávaš ten úrok. Ani nejde tak o ten úrok, pretože tých 10% je si myslím, že úplne good enough. My robíme teda v portfóliu robím viacej. Robíme nejakých 14, 15, 16% ročne, ale proste 10% môžeš rátať, že toľko proste robia akcie priemerne. A je to proste matematika, nie je to, že by si robil niečo zlé, lebo niekedy sa možno cítiš, že stojíš na mieste a že proste tam hodíš tam 50 € mesačne a že to je ako kvapka v mori. Nie je to tak, každé 1 € pre teba pracuje a proste dojde ten klik, kedy sa to prepne, ale musíš vydržať. A preto strašne veľké percento, neviem koľko, či 60, 70, 80, 90% ľudí pri tom nevydrží, pretože si povie, tak ja si odtáram od huby, nikam nechodím a proste furt mám málo a zarobil som 200 € na úrokoch, na tom zloženom úroku. A to tak je, to sme cez to išli všetci, však ja preto točím tie videá, si pozriem moje prvé video, som mal 1500 €. Teraz mám cez 70 000 a proste za rok som zarobil minulý, tuším, 16 000 €. Takže, a to nezarobíš, keď nevytrváš pri tom maratóne, lebo keď už máš tú väčšiu sumu, 50 000, 100 000, tak už netlačíš ten kameň sám. Už ti to pomáhajú tie tvoje peniaze, ten tvoj úrok ti to tlačí vlastne s tebou. A je to proste rýchlejšie, lebo už netlačíš to sám a už ak si vlastne na tých 50 000, tak už sa to začína klopiť, už nie je taký strmý a ak sa dostaneš nad 100 000, tak už pôjdeš takto dole kopcom. Už proste budeš zarábať rýchlejšie, lebo to je taká suma už, z ktorej ozaj dostaneš 10 ročne a viac podľa toho, koľko zarobíš. Takže tam už to je veľmi veľká sila a veľmi veľká pomoc. A proste pri tej stovke aj dostaneš podľa mňa taký klik v hlave, že nebudeš ty peniaze brať ako len výplata, ale berieš to, že máš svoje aktíva, ktoré ti zarábajú, máš peniaze, ktoré ti zarábajú a každé 1 € ktoré odložíš, nehovorím, že nemáš míňať teraz na nič, nemáš ísť na dovolenku, nemáš si kúpiť niečo pekné, ale proste rozmýšľaj nad tou výplatou tak, že nie, že toto je výplata, ktorú miniem, toto môže minúť, ale rozmýšľaj nad tou výplatou tak, že toto je výplata a z tej, keď toľko a toľko, alebo 10% investujem, aby som sa mal do budúcna lepšie a ostatné potom miniem. Alebo 20% investujem, ostatné miniem. Proste ty si potrebuješ tvoriť to portfólio, aby si sa čím skôr dostal na tých 50 alebo 100 000, aby si potom už začínal proste zarábať rýchlejšie. A to dostaneš jediné ty, že tam budeš proste vkladať a že budeš investovať pravidelne, budeš reinvestovať dividendy a tak ďalej. Pretože aj to, keď máš tých 1000 € a dostaneš z toho 100, tak ďalší rok máš už 1100 € a už dostaneš 110. Lebo z 1100 sa ti počíta 10%, už máš 100 a ešte dostaneš 10 € k tomu navyše oproti minulému roku. A to je pri malých číslach. Keď máš proste veľké čísla, tak je to úplne niečo iné. Keď máš 100 000, máš
10 000 úrok, máš 110, ďalší rok už dostaneš 11 000 úrok, lebo máš 110 000 a 110%. Takže už to ide rýchlejšie a rýchlejšie. A proste ja nechápem ľudí, ktorí majú peniaze a majú ich na účte. Že neinvestujú, alebo má to na sporiacom účte, nezarábaš nič. To je, keby si mal doma v garáži športové auto a v živote si ho nenaštartoval. Proste, že si nič s ním nerobil. To je podľa mňa strašná škoda, pretože prečo by si to robil, keď máš doma športové auto a nenaštartuješ ho? Budeš sa na len pozerať. Jak ti pak to padá na hodnote, jak na tom tvojom bankovom účte alebo na tom tvojom sporiacom účte. Keď môžeš z toho zarábať za jedno príjem, z dividend a za druhé rast. Tak ako zarábam napríklad ja. A celého ťa to vlastne zmení, pretože každé jedno euro, ktoré ty vložíš do toho portfólia, síce to je na začiatku kvapka v mori, ale ti to urychluje ten tvoj postup a urychluje ti to bohatnutie a samozrejme ty si tvoríš tie aktíva, ktoré teba budú potom živiť. Tí ľudia, že všetko míňajú, potom nebudú mať čo. Nebudú mať z čoho. Dojde na dôchodok, alebo dojde 55-ka ochorie a bude proste v prdeli. Tých 55-ka môžeš mať zarobené. A čím skôr začneš investovať a čím viac tam dáš na začiatku, tak tým menej potom musíš dávať, pretože máš dlhší čas na to, aby si ten zložený úrok pracoval. Takže nebuďte takí ľudia, ktorí neinvestujú, nebuďte takí ľudia, ktorí nevydržia, proste vydrž, keď si začal, takto vydrž a uvidíš, že tie výsledky prídu a nebuď ten človek, ktorý má doma športové auto a nenaštartuje. Takže keď máš peniaze, tak ich investuj. Či sú to nehnuteľnosti, či sú to akcie, určite ich nemaj na účte, prosím ťa, tam môžeš mať tak rezervu na nejakú na 3 mesiace alebo na 6 mesiacov, aby si mal, ale investuj tie peniaze, lebo strácaš. Každý mesiac strácaš. Inflácia je 2, 3, 4% a ty každý mesiac strácaš a pozeráš sa na to, jak na to auto v garáži, nakoniec sa nikdy nepovozil, lebo si nenaštartoval ten motor. A teba povozí to tvoje portfólio. Ty musíš to portfólio naštartovať, ten motor v tvojom portfóliu, aby ti to prinášalo výsledky. To auto by ti prinieslo radosť, lebo máš športové auto, na ktorom proste jazdíš a máš z toho radosť. A to portfólio, keď naštartuješ, zaplneš tam ten motor, tak začneš zarábať peniaze, začne ti to. A budeš mať aj menej, budeš nešťastný, menej budeš mať depresii, lebo vieš, že máš portfólio, ktoré sa môžeš opreť. Keď máš na účte proste prd, máš tam 0 alebo 20 eur a čakáš ďalšiu výplatu, jak sa vtedy cítiš? Asi nie je moc dobre. A predstav si, že by si mal takú istú situáciu, 20 eur máš na účte, čakáš na výplatu, ale máš 20 eur preto, lebo si investoval z toho nejakú časť a potom sa pozrieš, že však ja mám 20 000 eur portfóliu, alebo mám 50 000 eur portfóliu. To, že máš 20 eur na účte, to nevadí, ale máš 50 000 eur portfóliu, ktoré teba držia nad vodou a držia ti tú stabilitu asi v pohode. Čiže aj na to psychické zdravie ti to pomôže, nie len na finančné zdravie, na rodinné zdravie, ale proste aj na to psychické, ako ty ako chlap alebo ty ako žena sa budeš lepšie cítiť, keď proste máš niekde peniaze, ktoré za teba pracujú a nemusíš robiť stále ty, lebo je to únavné ako ten maratón, keď to furt robíš sám a tlačíš to sám a furt robíš od výplaty do výplaty a každý mesiac a proste furt nič nemáš, tak jasné, že majú ľudia depresiu. Ale keď ja sa pozriem na video rok dozadu, mal som 50 000, teraz mám 72 000, tak ako moc tú depresiu nemám. A nešťastný som tiež není. Hovoria ľudia, že proste, že šťastie si za peniaze nekúpiš, ale podľa mňa si ho kúpiš. Alebo si kúpiš aspoň ten kľud. Že máš tým možnosti, máš ten kľud. Nepotrebujem byť vystresovaný z toho, že nemám 1000 eur na niečo. Chápeš? Takže nebuď ten človek, ktorý má doma športové auto a nenaštartuje ho. A nebuď ten človek, čo sa vzdá na začiatku, pretože dojdeš o 10 000 alebo 100 000 potom neskôr, keby si vydržal. Takže nevzdávaj sa. Nebuď manták, že máš peniaze, ktoré nemáš zainvestované, pretože to je ako keby si mal športové auto, na ktorom sa v živote nevozil, lebo sa bojíš naštartovať motor. Takže ďakujem pekne a počujeme sa v ďalšom videu. Nazdar.